Ak sa pýtate, či je trakčná terapia penisu skutočne pre vás určená, to je správna otázka, ktorú si treba položiť predtým, než vôbec začnete myslieť na výsledky. Pretože toto nie je pomôcka pre zvedavosť alebo impuls. Trakčná terapia penisu je medicínsky prístup a muži, ktorí z nej najviac profitujú, sú tí, ktorí spĺňajú jasné klinické kritériá a zaväzujú sa ju správne používať. Najsilnejšie dôkazy poukazujú na 3 hlavné skupiny. Po prvé, muži s Peyronieho chorobou v chronickej fáze. Po druhé, muži zotavujúci sa po operácii prostaty ako súčasť rehabilitácie penisu. Po tretie, muži s obavami týkajúcimi sa dĺžky penisu, ktoré boli medicínsky posúdené a riadne vyhodnotené poskytovateľom zdravotnej starostlivosti. Systematický prehľad a metaanalýza z roku 2023 od Al-Sauda, Zafara a Al-Shahraniho, publikovaná v časopise Translational Andrology and Urology, združila 12 klinických štúdií zahŕňajúcich viac ako 1000 pacientov. Táto analýza zistila priemerný nárast dĺžky o 1,9 cm, čo je približne 0,75 palca, spolu s priemerným zlepšením zakrivenia o 27% v prípadoch vhodných pre Peyronieho chorobu. Pre mužov s Peyronieho chorobou je načasovanie kľúčové. Trakčná terapia penisu sa zvyčajne používa v chronickej, stabilnej fáze, nie počas akútneho zápalového štádia, keď bolesť a aktívne zmeny stále prebiehajú. Pacienti po prostatektómii sú ďalšou dôležitou skupinou. Po operácii je zachovanie dĺžky penisu a podpora erektilnej funkcie vážnou starosťou. Čo však muži, ktorí sa jednoducho obávajú o veľkosť? Tu sa stáva lekársky úsudok nevyhnutným. Niektorí muži majú objektívne zdokumentované problémy, vrátane mikropenisu alebo výrazného skrátenia po chorobe či operácii, vek tiež zohráva úlohu. Terapia penilnou trakciou je určená pre dospelých s ukončeným fyzickým vývojom. V praxi to znamená vek 18 a viac rokov, pričom väčšina štúdií zahŕňa mužov približne vo veku 25 až 45 rokov. Rovnako dôležité je vedieť, kto by nemal používať terapiu penilnou trakciou. Muži s aktívnymi urogenitálnymi infekciami, nekontrolovaným krvácaním, závažnou kardiovaskulárnou nestabilitou alebo nedávnou genitálnou operáciou by nemali začať trakciu, kým to neschváli lekár.